Príjemný podvečer. Dovolte mi, aby som vás privítala na dnešnom absolventskom koncerte Základnej umeleckej školy v Žarnovici. Mnohí z našich absolventov strávili celé svoje detstvo v našej škole, základnom i strednom škole. Počas tohto obdobia sa medzi učiteľom a žiakom vytvorilo vzácne puto, ktoré môžeme nazvať priateľstvom. Verím, že dnes sú všetci výborne naladení a prenesú svoju dobrú náladu aj do svojich výkonov. Teraz mi dovolte, aby som vám predstavila absolventov školského roka 2016-2017. Z hudobného odboru to je Boháčová Viktória, Romana Pričová, Viktória Halbešová, Marek Búr, René Danko, Janka Machová, Sam Kozen, Pavel Žigor, Kika Zimelová, Naťa Knola, Romanka Marková, Kačka Šaliga. Poslední kraje byly už stanečného odboru a teraz vytvárný odbor. Dominik Cabánek, Sofia Okunová, Daniela Tomáková, Kika Hriabčinová, Janka Šatarová, Jirka Seget a Sára Kovačová. Pod vedením pani učiteľky Anky Žarnovičanovej. Ako druhá sa nám predstaví Romanka Fričová a zahrá nám na klasickej gitare skladbu Alicia. Thank you.
Ďakujeme. Ďalšie sú nám predstaví Viktória Halgašová na klasickej gitare a zahrá nám sonatu Leonarda Dakala. Thank you.
čo sa stalo, vylieči hlen. Stále len prechádzal a vôbec si ho nevšímali, že tam hrá nádhernú, nádhernú muziku. Prešlo ešte pár ľudí a išla matka s malým dieťaťom, ktoré tú matku chvíľu pristavilo a snažilo sa počúvať. Tie malé deti to zaujalo. Po hodine hrania zbalil husle a odišiel. Keď počítal, že čo zarobil, tak našiel tam asi okolo 30 dolárov za hodinu hrania krásneho, ťažkého Bachovho repertoáru. No, neskôr sa ukázalo, že to bol taký experiment. Ten pán, ktorý hral na husliach, bol obrovský svetový huslový virtuóz, ktorý deň predtým vypredal 5000-ovú sálu, kde vstupenka najlacnejšia stála 100 dolárov. A pointa toho experimentu bola asi v tom, že tí zadávatelia chceli poukázať na to, že čo sa stane, keď krásne veci dáme na nezvyčajné miesta v nezvyčajnom čase. Dnes je ten deň, ktorý sme všetci s radosťou očakávali. Niektorí z nás s radosťou, že túto inštitúciu už viac neuvidia, ale aj napriek tomu, všetci určite dnes máme radosť, že sme tam mohli predviesť to, čo sme sa za 8, niektorí 12 rokov snaženia nášho, snaženia našich učiteľov a snaženia našich rodičov dokázali naučiť. Vy ste boli vytrvalí a ste úspešní absolventi. Vám gratulujem.
Oveľa viac gratulujem a ďakujem učiteľom za to, že ste boli vytrvalí a že ste vydržali s našimi deťmi. Kazimanová hra na akustickej gitare pre vystúpenie.